Vítajte v Skilllabe. Dneska tu máme veľmi špeciálneho hostia, ktorého len málo komu musím predstavovať. Je to Rado, ahoj u nás. A Rada som nahovoril na takú zaujímavú vec, že povedal som mu, že ho naučím salto vzad za 5 minút. A teraz Rado mi samozrejme povedal, že to v živote nič takéto nerobil, ale on ma to povie ešte aj teraz, aby to znelo z jeho úst. Takže čaute, chcem sa poďakovať Vladovi, že ma sem zavolal, pozval. Naozaj som vyskúšať niečo, čo som ešte v živote nerobil, čiže... Nebude to klam. Nebude to klam, čiže fake. Bude to salto vzad za Vladového kaučingu. Ideme na to. Poďme, vyskoč hore. Otoč sa mi chrbtom, tak aby si mal úplne nohy na konci. Úplne na konci, tak chytni si a spravíš potom tak, aby ti hlava prišla, alebo ruka išla niekde sem. A ja si celého pridržím, vlastne dopáš na nohy až tam dole. Pomaličky, nie veľmi, ideš takto a dokávaš a stojíš. Tak, super, ok, hovď naspäť, vyskoč naspäť. Toto isté sprav teraz sám, ale zrýchli, choď ešte úplne na koniec, tak. Zrýchli čo najviac, aby si už sám bol na nohách. Choď, hop. Perfektné, dobre, teraz postavíš sa sem, keď sa vypred, sa nespíšeš, hop. Teraz, čupni si úplne dole, prepáť sa na strednú ruku, to nahoď sa opäť, toto je, čo spravíš okolo mojej ruky a dokáž na nohu vyprávať, že načky dopadať na ruky, na nohy, ale silný pevný, hej? Dobre, v pohode, dobre, poď to isté. Potrebujem, aby si vnímal všetko periférne, musíš všetko vnímať. Takto, ak vytvorím ruku aj v tejto strany, všetko musíš vidieť, čiže vnímaš svoj periférny pohľad po to isté, poďme. To isté, aj sa už odrážať, hop. Dobre, v pohode, ďalší fokus. Môžeš trošku dvihnúť vyššie zadok, tak si už mal väčšie odrád, ale zadu ramena, to je ono, aj to máme trošku začíva aj ramena, tak, a to je ten bol, bez rúk, bez rúk, toto isté, toto, dobre, vo vzduchu zabal sa viacej, hej, čiže poďme ešte raz, vnímaj, všetko musíš vnímať periférne, čiže môžeš dať z tohto, vysím ťa, bez rúk a ideš. Perfektné, výborné, poďme ďalšie, toto bude rekord. Trošku sa vyslí, ešte, dobre, môžeme. Hop. Výborné. Teraz vo vzduchu si chyť kolena, to isté, vládeš, hej, áno, dobre. Prepáč rukou, hej, trošku ešte bez rúk, prejme rukou a vo vzduchu kolena a zabal. Poďme, hop. Dobre, buď pripravený na dopad, musíš byť trošku rýchlejší, čo sa týka mozgu. Dobre, toto už môžeš úplne do výstreda. A teda fáza vyzerá takto, že dáš ruky sem, ideš do podrebu a odraz bavíš a stojíš. Hore, dole, odraz. Perfektné, výborné, už vám ten dopad doma byť, je to super, poď, dobre to ide, bude rekord. Môžeme ísť. Výborné, to je ono, perfektné, bez rúk, poď, už za chvíľku, teraz som ti trošku dal do pomoc, ale už budem dávať menej, sa s tom zoznámili, vidíš priestor, vidíš, aká je to kinetika, poď. Dobre, bez tých rúk, to je ideál, poď ešte. Dýchaj chvíľku, predýchaj, teraz sa koncentruj. Dobre, ruky pomôžu viac než skôr, čiže začneš tuto. Keď pôjde do podrebu, dáš ruky sem a potom sa odrazíme na hore, aj rukami máš odrazom. Dýcháš a pevný. Tak, perfektne, dobre, teraz som sa ešte dotýkal, ale poď ešte asi dvakrát, ale sa nebudem dotýkať. Buď pripravený, koncentruj sa, vnímaj priestor okolo teba a pevný. Tak. Dobre, super, a teraz už budeš jeden možno úplne sám. Keď to zhodnotím, že to treba, tak sa to nedotknem, ak bude treba, tak sa to dotknem. Poďme na to, koncentruj sa, oddychni, dodýchaj ešte. Tak, dodýchaj. Je tam. Takže ja som ti dával, že to bude trvať 5 minút a ty si stihol ísť sám bez mojej pomoci za 3:20. Ja som to vedel, že ty budeš rýchly. Aký je to pocit naučiť sa za takto ultra, extra rýchlo, z rýchliku, fast food, salto? Fast food. Ako je to pre mňa úplne niečo nové. Ja som nikdy nič takéto veci neskúšal. Vlastne to ani netrénujem. Takže je to pre mňa úplne nová skúsenosť. Viac si verím vďaka tebe. Áno. Takže ďakujem, prídem, budem robiť salta. No ešte... Ak tam dobúži nejaký a do pomoc nejaká. Ešte to musí... Nie, to skoro naozaj. No, v podstate,
teraz už len ďalší krok, keď budeš chcieť toto cvičiť ďalej, budeš potrebovať opäť dopomôcť, lebo stáva sa, že keď pokračuješ ďalej, to človek väčšinou zabudne, alebo potom si neistíš, keď tam tá ruka nie a tak ďalej. Teraz si bolo aj trošku z adrenalínu, čiže keď je adrenalín v hlave, tak isté časti mozgu nefungujú správne. A to v našom športe napríklad nemôžeš mať adrenalín, pretože ak máš už natrénované, tak potom pokazíš, hej, čiže potom si mimo akože zmyslov a mimo používania mozgu správneho spôsobu, čiže no nič, si tu, gratulujem si v našom klube. Vítaj v klube. Dneska sa naučíš salto vzad z výšky.